Aké to bolo v škole, keď si sa vyliečila? Dúfala som, že to bude ako predtým. Ale bolo to divné. Všetci si ma obzerali. Čím som sa snažila byť nenápadnejšia, tým to bolo horšie. Presne. Niektoré decka si ma dokonca točili na mobil. Ja som mala šťastie, že za mojich čias mobily ešte neboli. Nechcela by som to dnes vidieť. Vyzerala som príšerne. A ja tak vyzerám? Nie. Si si istá? Áno. Ako mám vedieť, že mi neklameš? Klamala som ti niekedy. Nie. Aspoň o tom neviem. Trápi ťa ešte niečo? No, už len to. Nebudem ľutovať, že som natáčala o celej mojej chorobe videa? Jenny, svojimi vlogmi nám veľmi pomáhaš. Si hrdinka celého nášho oddelenia. Poznajú ťa tu všetky deti, aj rodičia. Vďaka tebe vidia, že sa to dá zvládnuť, aj keď to teda vôbec nie je ľahké. Užívaj si to, čo máš. Sme s tebou. Ďakujem.